Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu si spoločne so mnou môžete precvičiť určovanie vlastností z grafov logaritmickej funkcie. Ako vidíte, mám tu nachystané 4 logaritmické funkcie a našou úlohou je určiť všetkých základných 7 vlastností. Definičný obor, obor hodnot, párnosť, monotónnosť, extrémy, ohraničenosť a to, či funkcia je alebo nie je prostá. Periodickosť tu podobne ako pri exponenciálnej funkcii nebudeme určovať, lebo vieme, že tá funkcia periodická nie je. Ale tu, v tomto C-čku, som si nachystal jednu takú záľudnosť, pretože toto, čo tu je, tak by sme v podstate mohli si pod tým predstaviť graf funkcie logaritmickej, ale s absolútnou hodnotou. Poďme určovať vlastnosti. Ešte jedna dôležitá vecička. Vieme, že exponenciálna a logaritmická funkcia sú k sebe navzájom inverzné. Čiže definičný obor jednej je rovnaký ako obor hodnot druhej a opačne. Čiže keď sme pri exponenciálnej funkcii hovorili, že jej oborom, teda jej definičným oborom sú väčšinou všetky reálne čísla, tak pri logaritmickej to vo väčšine prípadov bude jej obor hodnot. Takže poďme na to. Definičný obor tejto prvej je určite otvorený interval od minus 2 po nekonečno. Lebo touto čiarkovanou čiarou mám zase naznačené, že tu by sa mi tá funkcia takto stáčala. K tej minus 2 sa to len približuje, nikdy sa to nedotkne. Čiže otvorený interval od minus 2 po nekonečno. Obor hodnot sú všetky reálne čísla. Pred chvíľočkou som to spomínal. Tá funkcia je určite rastúca, nemá žiadne extrémy, ani minimum, ani maximum, nie je ani ohraničená, nie je ani párna, ani nepárna, no a keďže je rastúca na celom definičnom obore, tak je určite aj prostá. Bčko, definičný obor, zase vidím, že to je od trojky takto smerom doprava, čiže otvorený interval od 3 po nekonečno, obor hodnot zase všetky reálne čísla, tá funkcia je klesajúca na celom definičnom obore, čiže je aj prostá, nie je ohraničená, nemá extrémy a nie je ani párna, ani nepárna. Veľmi jednoducho sa to určujú tie vlastnosti, pretože tie funkcie nie sú väčšinou ohraničené, nemajú väčšinou extrémy a tak ďalej. Ale potom príde záľudnosť, keď sa ti do toho dostane aj absolútna hodnota, a vtedy sa niektoré vlastnosti menia. Nemení sa samozrejme to, že definičný obor musím zistiť. To vidím, že je otvorený interval od 1 po nekonečno. Ale pozor, obor hodnot. Teraz to nebudú všetky reálne čísla, pretože touto čiarkovanou čiarou, ktorú ako keby preklápam nad os x, tak tá mi vlastne, to, ako keby to preklopenie mi spôsobuje práve tá absolútna hodnota. Čiže ten obor hodnot je v tomto prípade zľava uzavretý interval od 0 do nekonečna. Hej, absolútna hodnota má vplyv práve aj na obor hodnot. Čiže je to zľava uzatvorený interval od 0 po nekonečno, pretože tú hodnotu 0 tá funkcia nadobúda. Tá funkcia je na intervale 1 až tento bod, pravdepodobne dvojka, klesajúca. Ten interval je zľava otvorený, sprava uzavretý. A od 2 po nekonečno, zľava uzatvorený, je tá funkcia zase rastúca. Hej, čiže tu je klesajúca, tu si predstavím ako keby dvojku, čiže zľava sprava uzatvorený interval 1 až 2. Tá funkcia je klesajúca a zľava uzavretý interval 2 až nekonečno, tá funkcia je rastúca. Tá funkcia je určite z dola ohraničená, lebo pod os x to neklesne vplyvom absolútnej hodnoty. Má minimum práve v tomto bode, keby to teda bola dvojka, tak v bode 2. A tá funkcia určite nie je prostá, lebo niekde klesá, niekde zase rastie. No a z hľadiska párnosti tiež nie je ani párna, ani nepárna. Posledné Dčko, definičný obor tej funkcie je otvorený interval od minus nekonečno po minus 1. Obor hodnot všetky reálne čísla. Tá funkcia je klesajúca, čiže je prostá, alebo klesá na celom definičnom obore. Nemá extrémy, nie je ohraničená a nie je ani párna, ani nepárna. Pretože pri tej logaritmickej funkcii väčšinou nie je splnená tá podmienka, že ku každému x aj číslo opačné patrí do definičného oboru. Takže tak, tieto 3, 1, 2, 4 boli také klasické. Pri tej funkcii F3 vidíte aj sami, aký vplyv môže zohrať práve absolútna hodnota v rámci vlastností. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a ak sa mi videjko páčilo, poteším like, odber a nezabudni, že pre prístup k ďalším bonusovým videám sa môžeš pridať k členom tohto YouTube kanálu dole pod videom, keď klikneš na tlačítko pripojiť sa a vyberieš si odpovedajúcu úroveň, pravdepodobne maturant, tak sa ti otvorí prístup k cvičným písomkám a ku kompletne spracovaným maturitným okruhom. Tak ahoj!